Počkajte, moment, pozriem sa. Šokujúci prípad. Dnes ráno našli v jednom byte tieto tela za dutou stenou. Pre oddelenie Q. Tá stolička bola takto? Áno, bola prevrátená. Mal tu byť ďalší. Siaha ďaleko do minulosti. Nenechajte ma! Je to celá skupina. Zabíjajú plody, sterilizujú ženy. Temná severská kriminálka. Zložka 64. Už čoskoro na Jojke.